pomaly, chlapci. Dobre si ich pomiešal. Dobrým, pomalým tempom. Aha, jak my. Krásne. Pomalé plynulé pokračové pohyby. Počkej, vysvetlím, prečo kikovi špagety sa furt varia. A tie naše už sú skoro hotové. Keď tie naše už sú 8 minút. Dobre, a teraz sa tvár, že si vybral jednu špagetu. Oha. To je von. Však ale ja by som rád. Krista, daj to sem. Vyber ju. Vyber ju. Čo sa vyber? Ochutnaj ju. Dobrá. Ešte chvíľu. Prečo? Pre vás možno. My jeme rukami, my sme chlapi. Kamaráti predsa. Ne, uvidím, ja by som mal mať. Vylievať tam olej. Myslíš ten olej, ktorý tam není? Aha. Šmíka sa tak uvedol. Varenie level Šimo a Peto prsty. Tam moc tej vody už není, akože. Dobre, ser na to. Keď tak budem mať trochu vodové špagety, no ale ja sa Recedili chcem sme najesť. nič. A začal to vybať a proste voľne. Umy to. Pomáš to ešte hentam. Máš úchod, debil. Tam máš ešte špinavé. To neviem. Toto asi nevydrhneš. Perem. Allah Akbar.